Mali sme výborný vstup do zápasu, kedy vlastne celá prvá tretina išla presne, jak sme chceli. 2-0 víťazstvo sme viedli. Hej, druhú tretinu nás, musím povedať, Poprad zatlačil, hral lepšie, hral jednoducho, agresívnejšie, trošku nám to robilo problémy. Do tretej tretiny sme vstúpili dobre, vlastne dali sme gól 5-3, čo ma mrzí vlastne hneď za možno minútu sme dostali gól na 3-2, čo by sa nemalo stávať vlastne po góle, takže tam musíme byť zodpovednejší a tá minúta a pol, vlastne keď sme dostali 3 góle, by sa to nemalo stávať, hej, aj keď je stále august a vieme, že chceme nejaké veci vyskúšať aj nové. Čo ma skôr mrzí, že dneska 2 hráči nedohrali opäť, takže tá marotka sa nám trošku zväčšila, čo moc nechceme teraz, ale musíme pracovať s chalanmi, ktorí sú a verím, že zranení hráči budú čo najrýchlejšie naspäť. Chcem sa spýtať na výkon Romana Rychlíka. Ako sa ukazuje v tej príprave? Pýta si možno to miesto tej jednotky? Chytal dobre, musím povedať, že mal tam perfektné zákroky a jasné, že ten zápas ešte budeme analyzovať, ale za mňa chytal dobre. Keď už sa môžeme pozerať smerom na Extraligu, vieme, že je tam obmedzenie legionárov. Bude aj práve toto výhoda týmu mať 2 kvalitných slovenských brankárov a Lakuero? Tak áno, však vlastne o tom pravidle sme vedeli, preto sme to postavili aj tak, aby sme mali 3 dobrých gólmanov. Čo sa týka Korčaka, kedy sa asi pripojil k tým reznačným? Budúci týždeň by mal prísť. Čo sa týka možno ešte nejakých ďalších posil? Pracujeme, jasné, že chceme posilniť mužstvo, pracujeme na tom a verím, že 12. septembra budeme v najsilnejšej zostave také, akú chceme mať.